Obyvateľov prešovskej lokality k starej tehelni, ktorí sa v uplynulom období vrátili zo zahraničia, otestovali na prítomnosť ochorenia COVID-19. Výsledky všetkých testov boli negatívne, sprísnené hygienické opatrenia v tejto časti mesta budú aj naďalej. Vyškolení vojenskí zdravotníci odobrali vzorky 25 ľuďom z miestnej komunity. Všetci z nich s testovaním súhlasili a odbery mali pokojný priebeh. Na mieste asistovali aj členovia armády, mestská policia, občianská poriadková služba, zástupcovia organizácie zdravé regióny a komunitní pracovníci. Jednotlivé vzorky boli odoslané na testovanie do Košíc. Výsledky testov nepotvrdili koronavírus ani u jedného z testovaných obyvateľov. V lokalite k starej tehelni v Prešave však bude aj naďalej prebiehať viacstupňová kontrola dodržiavania opatrení súvisiacich s ochorením COVID-19.